Pekný deň, v televízii Spartak TV je pripravená ďalšia časť relácie Trenér odpovedá a to je teda jasné, že najbližšie minúty budú patriť trenérovi futbalového klubu Spartak Trnava, Jurajovi Jarabkovi. V štúdiu vítam trenéra trnavského Spartaka, tak ako sme už avizovali, pána Juraja Jarabka. Pekný dobrý deň ti prajem. Dobrý deň všetkým skvelým fanúšikom Spartaka. Pozdravujem. Poďme hneď zostra na tie otázky, ktoré prišli pred reláciou do našej redakcie. Niektoré boli skutočne pikantné, ale myslím si, že budeme odpovedať asi na všetky. Samozrejme, odpovieme všetkým našim fanúšikom. Futbal je vec verejná, takže veľmi rád odpoviem na všetky otázky. Začníme od brankárskeho postu. Pán Ľubo Sedmák sa pýta, že máme v mužstve veľmi šikovných mladých brankárov, navyše odchovancov. Spravili ste však jednotku z brankára z 3. srbskej ligy. Že či to nie je neférové voči Rusovovi a Strapakovi? Tak futbalový život každého je vlastne boj a presadenie sa v mužstve. Naša filozofia bola samozrejme po tej jesenej časti dať šancu našim mladým brankárom, čo nám ostal do Borusov, Strapino a teda samozrejme Miško Hrivna, ktoré sme presunuli do juniorky, s tým, že Filipko vlastne mal končiť, ale teda nepodarilo sa mu nájsť žiadny klub Mirovi. Zostáva zatiaľ v juniorke a teda ako náhrada za ňa sme dostali typ na Kneževiča, ktorý sa prišiel ukázať a teda ukazuje sa vo veľmi dobrom svetle. Takže k tomu len toľko, že samozrejme ja to beriem, že tí naši odchovanci v prvom rade by mali byť dostávať miesto oni, ale ani jeden, ani druhý, ani Dobo, ani Strapino sa není odpisovaný. Jednoducho je to work team, je to tímová práca. Je to jediný post v zostave, ktorý konzultujem s trénerom brankárom špecialistom Rolom Prajom a teda aj s bývalým trénerom brankárom Andrejom Kostolanským, ktorý pozná obi dvoch a tam sa jednoznačne zhodli, že proti Nitre začne ako jednotka Kneževič, ale samozrejme ja si želám, aby tí brankári chytali výborné, máme tu druhú lígu, čiže vždy tam pôjde jeden alebo tá nastredačka budú chytávať z istotou či Dobo alebo Strapov v druhej líge, alebo teda v prvej líge. A teda Kneževič by chodil do druhej ligy, ale hovorím, že títo brankári budú vyťažení a neznamená, keď nastúpil Kneževič v prvom zápase, ja mu želám, aby bol jednotka, aby bol kvalitná jednotka, aby teda tam zostal, ale hovorím, ja nikoho neodpisujem a zvlášť to našich odchovancov. Pre Kneževiča hrá plus, oni sú všetci, prakticky ja som písal aj do médií, že asi najväčšiu takú pozitívnu dilemu pred sezónou sme mali s brankárov, pretože odvádzali veľmi dobré výkony. Ale teda hovorím po tej diskusii s trénermi brankárov, tam vyčneval kúsok Kneževič hlavne postavou, hrou nohou a teda kľudom. Takže zatiaľ sme sa rozhodli tak, ale hovorím, to všetko bude záležať na výkonoch a jednoducho sú to mladí brankári, ktorí sú naši, treba povedať naši a vôbec nemám tendenciu, aby som teda niektorého z našich mladých brankárov dával na vedľajšiu kolaj, pretože to ani nejde, ani sa to nedá. A plus teda tam to rozhodovanie bolo pred tým prvým majstrákom, ešte to dám ťažké, ale tam možno rozhodlo aj to, že som sa rozhodoval naozaj, aj keď teda hovorilo sa, že jednotka bude od trénerov Kneževič, ja som stále mal dilemu, či tam nedám Doba, ale teda prišli nejaké zase tie rodičovské povinnosti. Ja len doplním, že Dobovi sa v týchto dňoch narodila to dcera, chcem povedať, áno, takže to možno aj toho trošku ukludni. Tak určite, ale teda v tom, pretože očakávali prirastok, on sám požiadal trénera reprezentácie Galata, aby ho nezobral, čiže aj tam to zavažilo, že možno sme dali prednosť tomu Kneževičovi, ale uvidím, nesklamal prakticky, ani nemal čo chytať, takže ja si želám, aby sa nám ustalila tá brankárska jednotka, lebo je to dôležitý post. Ten istý divák Ľubo Sedmák sa ešte pýta, pridáva aj druhú otázku. Že či stále ešte platí, že máte za úlohu vybudovať mladý tím, perspektívny káder, ktorý bude s otvorením toho nového štadióna útočiť na najvyššie mety v tabulke? Tak samozrejme, najradšej by sme boli, keby sme mali všetko svojich odchovancov a všetko mladých hráčov, ale ja mám veľmi dobre zmapovanú, či juniorku, či ligový dorast, ale naozaj tam tí chlapci, ktorí sú zaujímaví do budúcna pre trnavský futbal, hovorím zaujímavý, nie úžasný, pretože za poslednú dobu naozaj tu nevyšiel taký talent, poviem príklad, jak Duda alebo Bukata v Košiciach, že ho môžete hneď vytiahnuť, alebo za Nitru, čo hral
mladý 17-ročný Špalek, takže určite, keď taký hráč sa vyskytne, ja ho veľmi rád zoberiem do Ačka, dám mu tú príležitosť. A pritom je tam naša juniorka, ktorá hrá naozaj vysokú súťaž a tá postupnosť tu je, čiže Robo Rychnák sa pomaličky prepracoval do mužstva a je to otázka času, kedy ho postavím. Možno, že v najbližšom zápase s Dunajskou Stredou, takže ja by som bol najradšej, keby hrali všetko naši odchovanci, ale ešte raz hovorím, ja tvorím mužstvo z tých najlepších, som každý deň s nimi na tréningu a postavím vždy tú najlepšiu jedenásku, o ktorej som presvedčený, že bude úspešná. Lukáš Horavec sa pýta, prečo Spartak nehrá tak doma, ako keď ste boli trénerom Zlatých Moraviec, že tam nikto nedokázal získať ani bod. A prečo sa Spartak tak doma trápi, nevie dať gól? Tak to je otázka aj pre mňa, je to pre mňa záhada. Ale nesúhlasím s tým, že by sme doma nechceli hrať aktívny v ofenzívny futbal, pretože väčšina musíte prísť do Trnavy brániť a ťažko sa hrať do plných. Takže pracujeme na tom. Ja 90% gro tréningov robíme na hernom systéme, na zakončovanie strelby, ale myslím si, že to je o kvalite útočníkov, pretože ja stále verím, že sa niekto z nich zobudí a začne strieľať góly. Lebo tie góly nám naozaj chýbajú. S Nitrou držanie lopty sme mali nejakých 78%, čo je veľa, lebo v dnešnom futbale to nič neznamená. Takže bolo to o jednom góle. Keby sme dali gól, tak je to úplne iný zápas. Možno ako s Fridkom Istkom, ale bohužiaľ ten gól sme nedali. Takže asi toľko k tomu. Ten istý divák pridáva aj druhú otázku. Fanúšikovia sú netrpezliví. Nemyslíte si, že si to zaslúžia? My chodíme na zápasy Spartaka z Dolného Kubina, z Liptovského Mikuláša. Viete si predstaviť, ako prežívame cestu domov? Tak s tým súhlasím. Oni si nevedia predstaviť, ako ja prežívam každý neúspešný výsledok. Takže verím, že aj oni sú fanúšikovia a samozrejme ja som tréner, takže jednoducho je to šport a treba nám fandiť. Ja im ďakujem za to, že chodia z také diaľky nás pozbudzovať fandiť a samozrejme, že sa vynasnažíme, aby ten zápas bol pre nich atraktívny, lebo ja stále hovorím, že Trnava má najlepších fanúšikov a ľudia chodia na futbal preto, aby sa zabávali, nie preto, aby sa hnevali. Vštepujem to hráčom, takže my robíme tréneri všetko preto, aby to fungovalo. Peter Marko je ďalším divákom, ktorý teda poslal otázku a zaujíma sa o odpoveď. Prečo nedávate viac šanci mladým hráčom? Myslím, že to sme už hovorili pred malou chvíľkou. A potom sa pýta, prečo väčšina tímov chodí na ihriska súperov brániť výsledok a hrať príliš defenzívne, že týka sa to aj Trnavy. Má zrejme na mysli možno aj tú Nitru, ktorá v tom prvom kole sa doslova zatvorila pred vlastnú 16-ku. Prečo to tak je, že hrajú tak defenzívne na ihriskách vonku? Je to fetiš bodov. Keď sme prišli v lete do Trnavy, každému sa tá hra páčila, áno, bolo to ofenzívne. Ja v tom chcem pokračovať, ale chcel by som vidieť tých divákov, keby sme dostávali také palety, jak na Mijave 6-2, čo prakticky je nemysliteľné pre Trnavu, aby sme mi dostávali také palety. Troška sme zmenili organizáciu. Zo 4-4-2 sme prešli na systém 4-5-1 a už nám to smerom dopredu škrípe niekedy. Ale zase vonku sme od augusta neprehrali, čiže tam sa snažíme hrať futbal s rýchlou prechodovou fázou. Ja dúfam, že sa to bude stále zlepšovať, ale jednoducho ja chcem hrať ofenzívny futbal. Hral som 5 rokov v Moravciach, čiže ja vštepujem hráčom stále pressing, rýchle prepínanie, hrať kolmo dopredu, ale naozaj niekedy sa to nedá. Tam sú aj determinanty vždy nejaké. Krivé ihrisko, samozrejme súper, divák, čiže tam je toho veľa, ale vždy budeme hovoriť len o kvalite, pretože keď budú naozaj hráči vyspeli kvalitne, keď budú viacej zohratí jednotlivé tie formácie, tak ja verím, že to bude stále lepšie. V podstate na druhú časť otázky, ktorú poslal pán Marko, sme teraz odpovedali, že slúbili ste divákom ofenzívny futbal, ale že zatiaľ ho nevie teda v našej hre nájsť. Tak samozrejme, ofenzívny futbal je, poviem príklad, Trenčín. Áno, majú podmienky stabilné, hrajú stále na umelej tráve, hlavne doma, vonku sú troška iní. Ale ja by som tú filozofiu našu nemenil. My sa snažíme hrať kombinačný futbal. Prešli sme z tej nakopávanej, alebo prekopávanej, ktorá Trnava preferovala, ale mala na to hráčov. Áno, tam
Tam za trénera Hovtycha prakticky tu bolo 7 veží vysokých hráčov, takže malo to troška aj to zloženie mužstva a opodstatnenie. My máme mužstvo takých šikovných trpazlíkov, by som povedal, čo jednoducho nás aj nutí hrať futbal kombinačný, pretože si predstavte, že hráte doma, jak to bolo v tomto zápase a nechceli sme a nakopávame na Mikoviča, takže čo tam urobí, áno. Takže asi s tým nič neurobí. Samozrejme, že trénujeme, ešte raz hovorím, trénujeme, je to ťažké kombinovať, ale niekedy treba aj tú lobdu nakopnúť, rozbehnúť sa, otvoriť si ten priestor. Ale tam typologicky nám chýba, samozrejme, chýba nám aj z dôvodu toho, že Peter Novorach je zranený, preto ten k nám prišiel vlastne taký útočník, pardon, vyššie postavy, takže tam nám absentuje aj vysoký útočník momentálne. Ďalší divák Vladimír Slovák sa pýta, že v Spartaku sa ukazovalo niekoľko šikovných útočníkov, má na mysli konkrétne Pavlíka, Pisára či Šulca. V tíme vidí zatiaľ len Pavlíka, že čo je s Pisárom a čo je so Šulcom? Tak to je skôr otázka na trénera Eichharta, ale odpoviem, Adam Pavlík je hráčom Jaslovských Bohuníc, celú jesen býva zranený, teraz urobil prípravu, čo som uvidel hrať, takže tou postavou, ale určite ešte nesplná kritérii Corgon ligy. Šulc sa vytratil. Je to chlapec, ktorý myslím, že troška má v hlave iné predstavy. Išiel do Čiech, kde no myslím, že angažoval Slovácku, ale vlastne sa vrátil a teraz vôbec neviem, kde ten chlapec sa nachádza. Takže tam on sa naozaj vytratil zo Spartaku a Pisár mal ťažké zranenie. Bol to veľmi talentovaný chlapec. Pamätám si ho ešte z tej majstrovskej éry, tí dorastenci, keď ich trénoval Milan Malatinský. Mal tu ťažkú zlomeninu, úraz nohy so Slovanom a odtedy chlapec má nejaké s tým zdravotné problémy. Ale myslím, že už sa dostáva do nejakej tréningovej cyklu. Teraz na jar by mal hosťovať práve Pisára v Lohovci, kde by sa mal rozohrať. To len teda na doplnenie po tom jeho ťažkom zranení. Takže odpoveď. Rychnáka sme tu dnes už spomínali. Kto by sa mohol okrem neho ešte objaviť v nejakom krátkom čase v drese Ačka? A ešte tento divák Vladimír Slovák zároveň hovorí, konečne to vyzerá, že v Trnave sa začína pracovať koncepčne. Tak je tam v juniorke sú chlapci šikovní, ktorí zaujali na jeseň Mečiar, Tomovič, ale tí zhodov okolností sú obidvaja po operáciách kolena, takže neabsolvovali. Mal som v pláne ich zobrať do prípravy, ale neabsolvovali prakticky celú zimnú prípravu, až teraz začínajú s tréningovým procesom. Šikovný je tam Maťo Rehák na pravom stranu obrany, ale tam to má ťažké, vrátil sa Habánek. Je tam celkom sa nám chytil na poste práve obrancu. Erik Sabo, ale teda chlapcov sledujeme. Samozrejme, že keď niekto bude úžasný zahrať, tak tie dvere má stále otvorené do Ačka. Ja len pripomínam televíznym divákom, že sledujete reláciu Tréner odpovedá a rovnako ako v tej minulej, keď ste posielali otázky nášmu trénerovi Spartaka Trnava, tak aj z tých dnešných otázok vyžrebujeme jedného diváka, ktorý potom získa večeru v reštaurácii Uhladného býka spoločne aj s ďalšou osobou, ktorú si vyberie. A takisto si bude môcť vybrať k tej večeri aj futbalistu, s ktorým teda bude chcieť stráviť ten večer. No a úplne na záver, v závere mája, pri poslednej takejto debate zo všetkých otázok, ktoré prišli, tak vyžrebujeme jedného diváka, ktorý získa poukaz na vodický preukaz skupiny B v hodnote 300 eur od spoločnosti Euroautoškola. Takže skutočne sa otázky oplatiť posiela. My môžeme teraz teda pokračovať z tých, ktoré prišli teraz. V podstate toto takisto bolo zodpovedané, otázka na brankára Kneževiča, že či platí, že cudzinec má byť o triedu lepší ako mladý odchovanec Spartaka a zároveň teda reprezentant do 21 rokov Rusov, alebo sú za tým iné záujmy, pýta sa Maroš Petrek. To platí určite, aspoň u mňa to platí, aj keď teda Kneževiča ešte neviem, aký tá, hovorím, ukazoval sa veľmi dobre. A samozrejme, že nebudeme ho držať v bráne, keby tú výkonnosť nemal nejakú stabilnú, alebo by bol slabší ako tí naši. Takže ja som hovoril tie body, ktoré hľajú pre Kneževiča. Výška, pretože som spomínal, že to mužstvo naše je maličké, nízke a tam brankár je veľmi dôležitý, hlavne pri defenzívnych štandardných situáciách, keď si dovolí a teda kráľuje v tej peťke. Takže uvidíme. Ja dúfam teda, že sa mu bude dariť
on vždy si ľudí sa dá získať len dobrými výkonmi a teda môže byť posilovať, keď nie, hovorím ja. Tí naši brankári sú vyrovnaní, takže tým by som to uzavrel vlastne tú kapitolu s tými brankármi. Dve otázky od Patrika Celariho, verím, že to dobre čítame. Prečo nedostáva viac priestoru v zostave Kamil Kuzma a Oliver Augustini? Či sa neuvažuje nad prípadnou skutočnou kúpou ozajstného kanoniera? A tento divák dokonca hovorí, či by nebolo vhodné zaplatiť Ležajča? No tak, k tomu Kuzmovi, keď Kamil hrával prakticky pri konci jesene, neboli tie výkony jeho slabé, ale ani nejak osunujúce, ale teda bohužiaľ na sústredení v Lipote si urobil silný výron členkom a natrhnuté väzy a prakticky len teraz sa dostáva do tréningovej záťaže a zhodou okolností aj včera zrovna netrénoval, zase má výrozu, takže keď niekto bude mať patálie, tak asi ťažko sa dostane do základnej zostavy. Ale ono je to spojené vždy so všetkým. Strava, životospráva, tréning, takže musí Kamil rozmýšľať nad tým, aby bol zdravý, aby bol pre nás platným hráčom, ale určite Kamil je dobrý futbalista, takže keď bude fit, tak s ním rátam. Oliver Augustini patrí medzi, ja to poviem na rovinu, medzi tých lepšie platených hráčov Spartaku a ja budem mať na Olivera určite veľké nároky, pretože takisto tú šancu dostane, ju dostával a záleží na ňom, keď tam nastúpi a chytí ju, tak ja budem len rád a budem strašne rád, teda keď bude hrať v každom zápase. Čo sa týka toho útoku, prípadne Ležajča, sa pýtal ešte divák. Tak Ležajč by pre nás uzavretá kapitola, pretože on tu bol v lete a mal neadekvátne podmienky. Išiel do Senca, ani tam už vlastne ho nechcú a teraz sa nachádza, myslím, že v Pohroni, takže nad Ležajčom by som neplakal. Dobre, divák Kamil Slovák sa pýta v stručnosti, či by sme mohli povedať, aká je vízia klubu na najbližšie 3 roky? Tak tvorba tímu, to je vlastne základná vec a na to potrebujete dve veci. Buď peniaze na nákup hráčov, ktorých si vyberete, čiže na Slovensku. Tú top kvalitu by ste museli kúpiť, alebo teda mať naozaj dobrých šiberov, dobrých manažerov zo zahraničia. Podobne, ako to robí Trenčín, ktorý spolupracuje s Akadémiou Ajaxu. Takže oni to mužstvo si skladajú veľmi dobre. Alebo teda musíte mať, zase sa vrátim, jak Trenčín, Senica, výkladnú skriňu, Akadémiu mládežnícku, kde si naozaj ťahajú, alebo Žilina, kde si ťahajú mladých chlapcov. Ale vidíte, že aj v prípade Žiliny to nie je jednoduché, pretože hrá tam 5-6 mladých v základe a majú obrovské problémy. Takže, ale je to cesta, určite je to cesta dávať šancu mladým, len teda oni musia na tú corgonovú dorasť. Musia prejsť akadémiu, musia hrať ťažké zápasy a tam ten medzistupienok je vlastne tá juniorka pre nás úžasná, čo vlastne nikto nemá. A ja hovorím, že to bude docenené. Možno za rok, za dva. Takže tam tá šanca aj pre tých mladých chlapcov, ktorí budú končiť v ligovom doraste, aby dozreli aspoň na tú kvalitatívne na tú druhú lígu, tak to je náš sen, aby sme teda tých chlapcov pomaličky ťahali hore. A ja si myslím, že to príde k tomu, pretože to, čo som spomínali tých chalanov, Robo Rychnak, stále má len 21, 22 rokov, aj keď už to nie je až úplne mladý vek, ale mladý Ujlaky, ktorý vlastne začína hrávať za juniorku, sám som zvedavý na neho, ešte v dorasteneckom veku, teda tých chlapcov, čo som spomínal. Takže uvidíme, ale nemôžu, hovorím, ťažké to je pri tom náročnom divákovi, to, čo chceme hrať. Ešte stále tu žije šanca na UEFA, aj keď to není pre nás priorita, ale chceme skončiť v líge čo najvyššie a hodiť tam, ja neviem, 5-6 mladých, takže ja viem, že to je cesta budovanie, ale jednoducho nevidím tam takú kvalitu, aby sme si mohli dovoliť hodiť 5-6 do základnej zostavy. Ten istý divák sa ešte pýta otázku, či v najbližšom prestupovom období, zrejme teda má na mysli už až to letné obdobie, príde k nejakému veľkému prestupu smerom do Trnavy? Možno taká prískorá otázka, ale skúsme odpovedať. Tak jasné, budovanie tímu je prvá vec a s pánom majiteľom sme rozprávali, pretože on je futbalový fanatik a futbal miluje na dennodenné a je toho názor aj vidí, teda, že sa robí dobre s tým tímom, pracuje sa tu. To mužstvo je naozaj dobre trénované, ale bez tých umelcov, kvázi bez tých rozdielových hráčov, ja to nazvem rozdielových hráčov, sa budeme posúvať len veľmi ťažko. Ale teda chceme už v lete pritiahnuť. Rysuje sa nám tam spolupráca, neviem, či to môžem povedať, ale myslím, že áno, s Wolfsburgom, s nemeckým Bundesligovým tímom. Takže to je cesta, kde naozaj by sme mohli pritiahnuť nejaké zaujímavé
hráčske osobnosti, ale nemusí to byť hotový hráč, hovorím, tam Trenčín ide cestou mladých hráčov, kvalitných hráčov, ktorí majú za sebou majstrovstvá sveta. Čiže tá kvalita je požadujúca na tú Corgon ligu a vlastne bol by to pre nich kvázi len taký nejaký odrazový mostík niekde do Európy. Pretože stále ja beriem Slovensko ako už pomaličky, nie tá naša liga nie je nejaká cenená v Európe na vysokej úrovni, takže tá liga je taká, akí tu hráči behajú. Marek Sabo sa pýta, prečo nehral, vraciame sa späť k Nitre, proti týmu Spodzobora Jano Chovanec, prečo dostal priestor Gašparík. A má tu ešte ďalšiu otázku, prečo stále kope rohy Gašparík a nie Erik Sabo, keď podľa neho teda on má lepšiu kopaciu techniku? Tak v prvom rade tá prvá fáza tej otázky, Jano Chovanec je hráč, o ktorého očakávam viacej, pretože on mal veľmi dobrý vstup, keď sem prišiel a teraz na jeseň nám dneska troška nám ustrnul. Janko je samozrejme v tom zrelom futbalovom veku a od neho očakávame výsledky, teda výkony troška iné, ale teda hlavne do toho prvého kola ten Gašparík presvedčil v príprave, že podáva lepšie výkony. Áno, máme tam na ľavú stranu alternatívy Chovanec Gašparík a teda ukazoval sa v lepšej forme momentálne. Ale teda môžem povedať, že ja som z Miša bol sklamaný prvý zápas, takže zvážim to a určite sa hrá ešte 13 kôl, takže Jani dostane šancu a uvidíme, ako teda tu chytí, zapáči si zase. A tie štandardky, zase Mišo, myslím, že aj z toho pohľadu kopacie techniky, on ju má asi najlepšiu v týme a preto tie rohy kope. Vie to kopnúť, len potom zase je to otázka hlavičkárov, ako som spomínal dneska, je to otázka vysokých hráčov, timingu, výskoku. Verujeme sa tomu naozaj dosť. Len mám taký pocit, že čím viacej to trénujeme, tým je to horšie, ale to niekedy tak býva. Pretože je to individuálne náskok, timing, zavesenie sa do vzduchu, hlavička, no otvorenie priestoru, nejaký signál a niekedy je to aj ťažké na tom ihrisku. A myslím si, že tam tá tretia otázka, podotázka bola, prečo to nekope Sabo, tak to jednoducho pri tých výškach, čo máme, by bol veľký luxus, aby Sabo išiel kopať rohy a chodil tam na rohy, na nabehy Mikovič s Kúračkom, poviem príklad, alebo s Augustínim, takže asi z toho pohľadu som rád, že tam mám aspoň 3-4 hráčov do nabehu, čo môže aj to postavou konkurovať superovi. Tento fanúšik má ešte jednu otázku. Radšej by videl na hrote útoku Hodeka ako Mikoviča? Vraj si vie zakryť lepšie loptu a Mikovič je iba rýchlejší. Názor trénera? Tak v tomto prvom zápase doma poviem pravdu, že mal som naozaj dilemu, lebo očakával som taký zápas, že príde super brániť. Miki patril k tomu naozaj tú prípravu zvládol veľmi dobre. Prakticky my sme chceli ísť do pressingu, len super nám to neumožňoval, pretože loptu nakopávala. A Miki v tomto zápase nepodal dobrý výkon, ale na jeho spravedlenie, aj keď by to nemalo byť ospravedlenie, pri rozcvičke sa zranil, nič nám nepovedal a povedal nám to až v priebehu, teda až na polčas, že vlastne ho boli lítko a prišiel tam Hodek druhý polčas, ktorý v tom zápase takisto nejak neostlnil. Ale teda bohužiaľ, no možno by to bolo iné, ako som spomínal, keby sme dali jeden gól, pri konci zápasu sme prešli už na dvoch na trhu útočníkov so Štrancom, s Vyskočilom, ale teda ten gól sa nám nepodarilo dať. A určite Hodek je 16-kový hráč, kde Miki je skore na breaky, je do toho pressingu výborné pohybovo a teda každý z nich má nejakú kvalitu, ale samozrejme, že súhlasím, že už dneska poboje každý generál, že asi možno lepšia alternatíva bola v tom zápase dať Hodeka, alebo teda Vyskočila tých hráčov, ktorí sa tam budú zrážať a vedia to ľudu prikryť. Vladimír Chován sa pýta, prečo si znovu vezmeme naspäť Cyprisa, Gašparíka, Vyskočila, Čarnotu a naopak púšťame si hráča, ako bol Štepanovský? Tak Cyprys bol stále našim hráčom. Tam ja som zdedil nejakú transfer listinu v lete. Bolo to buď kvôli slabým výkonom, alebo slabším výkonom, alebo kvôli tomu, že tí hráči mali nejaké prehrané požiadavky, čo bolo v prípade Čarnotu. Pardon, odišiel do Polska, vrátil sa, ja poviem, aj som to povedal, že asi v prípade Paťa Čarnotu
sme sa pomýlili, poviem to tak, pretože má nejakú kvalitu, je použiteľný na post stopera, aj na post defenzívneho záložníka. Ja som bol s ním v príprave spokojný, aj teraz prvý zápas s Nitrou, takže Paťa z pozície, čo hovorím, stoper, defenzívny záložník a v prípade potreby mohol by byť aj pravý obranca. Hovorím o defenzívnych úlohách, je veľmi slušný hráč, takže tam je to v poriadku. Rado Cipris takisto chodil po skúškach, vrátil sa. Je to chalan, ktorý možno by potreboval viacej dôvery. Ja som mu dal pri konci jesene, nesklamal. A uvidíme teraz ten zápas, som nebol s ním spokojný, ale Rado má 26 rokov. Dneska zohráva aj úlohu to, že nie je to hráč, ktorý je finančne náročný. Takže z toho pohľadu, keď on bude mať motiváciu a chce, tak není márny hráč. A ten posledný, koho sme tam spomínali? Myslím, že vyskočil. Vyskočil, áno, Whisky bol tiež špecifický prípad, pretože odišiel po tej letnej príprave do Českých Budejovic a pretože už nastúpil za Budejovice, za Trnavu, on sa musel vrátiť do Trnavy. Jeho sme nemohli dať ani na hosťovanie, ani nikde. Čiže je náš hráč a jednoducho vrátil sa do kadra a ja teda dúfam, že nám ešte Whisky pomôže. Majú všetci do leta zmluvu, takže tam to zvážime, uvidíme. Hovorím tie, jednoducho títo chalani boli naši. Iné kluby pre nich neboli, takže sú u nás. Vlado Sliač v prvom rade drží palce a v práci želá veľa úspechov. A tam ešte, pardon, si sa pýtal na to Štepanovského? Áno, že prečo sme pustili Štepanovského preč? No jednoducho, Štepanovský prišiel na hosťovanie, skončilo mu hosťovanie zo Senice. A taktiež, že bol pre mňa sklamaním, poviem to otvorené, pretože chýbala mu kreativita. Mal len priemerné zápasy alebo slabšie. Bolo v dosť góloch, tak sme sa rozhodli. A teda zohrala tam úlohu aj finančná stránka, pretože bol na tie výkony bol drahý hráč, poviem to otvorené. A teda vrátil sa do Senice a takisto Senica ho neakceptovala, takže dneska už je niekde v Arménsku alebo kde. Takže dobrý chlapec, ako fajn, ale z toho my nevyžijeme. Čiže v prvom rade to musí byť futbalista dobrý, kvalitný, ktorý za tú plácu musí odvádzať aj kvalitnú prácu. Takže ešte raz tej ďalšej otázke. V prvom rade držím palce, v práci želám veľa úspechov. Ďakujem. To je odkaz od Vlada Sliača. A pýta sa, či našim futbalistom niekedy nechýba to povestné trnavské srdiečko. Tak súhlasím, pretože ja som bol z tohoto prvého zápasu sklamaný. Tá Nitra murovala, hra prakticky bola na polke, ale ja som tam nevidel. Neviem to vysvetliť, keď všetok ten ergajc, to nasadenie ostane v kabíne, pretože nezopakovali ani jeden výkon zo zimnej prípravy. Neviem dôvod, prečo. Či sa báli, či mali strach o výsledok, ale jednoducho to nasadenie, to chcenie, šprintovanie, to mi tam chýbalo, čo prakticky celú zimnú prípravu chlapci predvádzali, ale niekedy sú také zápasy, bol to prvý zápas. Nemalo by sa to stať, ale teda stalo sa. Martin Hudec sa pýta, to je zároveň posledná otázka v dnešnej diskusii. Názor tvoj teda na prípadné zlúčenie Slovenskej a Českej ligy? Čo na to hovoríš? Či by to bolo prospešné pre Spartak Trnava? Tak určite by to bolo prospešné, pretože som si istý, že by boli vypredané štadióny. Federálna liga, čo sa ja veľmi dobre pamätám, boli ťahákom Sparta, Slavia, Dukla, Ostrava, Brno, takže tam není o čom. Teda záleží, či by nás chceli Češi, pretože s tou infraštruktúrou štadiónov veľmi ťažko vznikne tá spoločná liga a je to tým podmenené, čiže ja verím, že tie štadióny v najbližšej dobe, byť príkladom sme my, začíname budovať. Takže keď bude to vyriešené, tak ja verím, že uskutoční sa aj tá federálna liga Československá a určite som tomu naklonený, pretože nebola to náhoda, že československý futbal dosahoval veľké úspechy. Aj keď teda Češi aj bez nás, ale vždy tam to bolo a fungovalo, keď to bolo spolu československé a tá liga by bola naozaj zaujímavá. Ďakujeme pekne za odpovede na otázky našich divákov, ktoré nám teda posielali. Samozrejme, budeme držať palce, aby sa Spartaku darilo a to už v najbližšom kole. Ďakujem. Dnešným hosťom bol teda trenér Spartaka Trnava Juraj Jarabek. Želáme pekný deň.
Takisto aj vám, televizní diváci, ďakujeme, že ste si našli čas, sledovali nás, zostaňte verní televízii Spartak TV a takisto aj tejto relácii Tréner odpovedá. Vidíme sa s vami na budúce. Pekný deň.